inštalovať. Far Cry 3. Aj s češtinou. Ako prvé teda pôjdete na... To som presne nechcel, to som ochopil. Finálne na tú stránku do Pirate, počkajte sa ešte trošku posuniem tak. A tu napíšete Far Cry 3. Tak to presne nemám. Tak. Sorry, že nebolo dlhšie video, mal som teda ani moc čas. Myslím si toto tu. Viete kedy je to render, ale už to tu mám. Tu na čo to je. Otvoríte si teda tú zložku, kde ste to stiahli. Je to vážne jednoduché, na mňa otvoríte tú inštalačku dvojkokom. Dáte tu teda dve partie, dáte to kam chcete uložiť a dáte normálne install. A keď sa vám to tu inštaluje, tak pôjdete, pôjdete tam, kde ste si hru stiahli. V mojom prípade to je, no tu som to nechcel svedčiť, Games a tu na to mám Far Cry 3, ale teraz to nebudeme dávať nič. No, tu pôjdete a vymažete si, je tam takto Songs Exist France a také blbosti, tak tie si vymažete. Sorry, ja toto teraz momentálne nemám. A dáte Regedit, myslím, Regedit, áno, Regedit. A čakajte, ja už to tu mám dočítam, tak to nechcem. Čakajte, ešte chvíľku. Tak pôjdete do veľkej local machine, potom pôjdete do software, do softwareu pôjdete dole a dáte Vol 6432 0, a teraz dáte zložku Ubisoft, áno, otvoríte si Far Cry 3 a tu na language otvoríte a napíšte tam C, dáte OK. Tom SKU otvoríte a dáte tam cech a dáte OK. Teraz normálne vypnete a teda ja sa vám ozvem už z hry a ukážem vám, ako to nastaviť. Takže zatiaľ ahoj. OK, takže som späť, môžete vidieť svoje hra. Tak a dobre, toto není po česky, ale titulky máte po česky a ja vám to hneď ukážem, ako to dať. Všetko ostatné máte po anglicky, ale titulky aspoň máte po česky, takže sa môžete vžiť do tej hry. A napíšte si sa do komentu, či mám natočiť Far Cry. Mňa dosť baví tá hra, aj keď teda budete teda chcieť, no. Keď máte vidieť teda logingy, svieme sa a teda máme teda options, keď sa to stiším. Language tu má, samozrejme, že nemáte češtinu možno, a nemáte tu nič iné češtinu, či angličtinu. Kliknite do video a dáte subtitles čeština. Jo, a potom na to máte vlastne všetko. Tu má česky, vám to hneď ukážem. Mám teda novú hru. Adventurer, áno, Adventurer, krása. A to hneď ukážem. Sorry, keď sa to bude trošku lagovať. Momentálne mám všetko zapnuté a ešte k tomu renderujem. Na nič. A inak sorry, že nebolo vážne dlho video, nemohol som ísť na kompo, mal som niečo s ním tak sorry no. In another moment, down went. Víte, Alenka ani chvíli nemečkala a vskočila za ní, aniž je zdaleka pomyslela. Vidíte, že to teda po česky, tak dúfam, že sa vám to bude teda páčiť, to hranie. Urobil som to teda konečne teda Far Cry, ktorý ešte pôjde z češtiny, to je dobré, no. Vidíte, no. A samozrejme, že budete mať dole popisku aj nejaký ten odkaz na uTorrent, kde si stiahnete a to budete potrebovať teda vlastne. A vidíte, no, je krásna, čo? Krásna hra, no. Budete pozrieť z češtiny. No a teda vidíte, fakt, že super hra. No a teda dúfam, že sa teda užijete to hranie, tak vidíme sa na budúce, tak čau. Čakajte, ne, sorry, tak ešte to nebolo.